Pondelok 3. októbra sa konalo prvé zasadnutie okreskových volebných komisí k spojeným voľbám do orgánov samozprávy obcí a orgánov samozprávnych krajov, ktoré sa budú konať v sobotu 29. októbra 2022 v čase od 7. do 20. hodiny. Členovia okreskových komisí na ňom zložili sľub, boli informovaní o svojich povinnostiach, poučení o mlčanlivosti a oboznámili sa s organizačno-technickým zabezpečením dňa volieb. Každá komisia má od 10 do 14 členov a na stretnutí boli zvolení predsedovia a podpredsedovia všetkých volebných komisí vo všetkých 9 volebných okrskoch. V uplynulých dňoch bolo obyvateľom mesta doručené oznámenie o čase a mieste konania volieb. Prosíme obyvateľov, aby si ho pozorne prečítali a nespoliehali sa na to, že už roky vedia kam majú ísť. Ako sme už informovali skôr, zmena nastala v okrsku číslo 1 a 2, kde sa nebude voliť ako predtým v priestoroch špeciálnej školy, ale v priestoroch penziónu Bodva. Druhá zmena miesta je v okrsku číslo 8 a 9, kde sa nebude voliť v priestoroch základnej školy Severná, ale v športovej hale K5. Všetky informácie o voľbách nájdete na webovej stránke mesta v záložke Voľby 2022 a fyzicky si ich môžete prečítať na úradnej tabuli pred budovou úradu na Bartalošovej 16.